Dieťa skôr logický typ a baví ho matematika? V tom prípade vyskúšajte tabuľku na sčítanie. Vďaka farebným líšťam je sčítanie oveľa názornejšie a deti ho ľahšie pochopia. Na úvod môžete nechať dieťa vybrať si 2 ľubovoľné lišty, vďaka čomu pochopia princíp. A ďalšia práca je už systematická a postupuje sa od čísla 1, ku ktorému sa postupne pripočítavajú čísla až do 9. Môžete si všimnúť, že sa pracuje stále v prvom riadku tabuľky. Ostatné riadky slúžia na rozklad čísel, čo si ukážeme v závere. Mriežka tabuľky je vizuálne predelená po čísle 10, čo sa hodí pri sčítaní s prechodom cez desiatku. Výsledky si dieťa hneď zapisuje na pripravený papier. Vďaka tabuľke môžeme dieťaťu názorne ukázať aj rozklad jedného čísla na rôzne sčítance. Pri čísle 5 napríklad dieťa pochopí, že si stačí zapamätať iba 2 kombinácie. Môžete dieťaťu zadávať aj rôzne príklady a pomocou tabuľky si ich vie odkontrolovať.